Dobré jedlo a pivo patria k sebe. Nie je to iba klišé. Svedčí o tom aj akcia Snúbenie jedla, piva a hudby. Penzión v Malom Ruskové po roku opäť pripravil lahôdku pre milovníkov dobrého jedla. Tentokrát sa jedlo nesnúbilo s vínom, ale s pivom. Robíme to hlavne kvôli ľuďom. Tu v širokom okolí nič také nie je, tak ľudia si môžu prísť vychutnať to jedlo. Tohto roku to bolo pivo, takže nejak to spojí tie chute a príď si užiť večer. Ako hovorí samotný názov podujatia, v tento večer nechýbalo skvelé a exkluzívne jedlo, o ktoré sa postarali šéf-kuchár Ľubo Herko a jeho zástupca Rastislav Fech. Dnes myslím, že všetci preferujú viacej víno, ale ja osobne si myslím, že pivo nezostáva ako nápoj, lebo ja berem pivo ako nápoj, takisto ako aj víno je nápoj. Samozrejme, už to nechám na ľudí v akom množstve. A pivo a jedlo, samozrejme, že idú dokopy odjak živa. Ten výber toho piva k nejakému jedlu, dá sa povedať, že hovoríme o pivnom somelierstve, ale Našinec pozná predovšetkým vinného someliera a my zakladáme a chceme rozvinúť aj takúto someliérskú aktivitu, veď somelier je človek, ktorý pozná nápoj a doporučuje ho. A môže to byť aj pivo pokojne. Výber správneho piva k jedlu je veľmi dôležitý. A ak si myslíte, že pivo sa k exkluzívnym jedlám nehodí, nie je to tak. Je veľmi dôležité vyspájať tieto dva artikle, lebo nápoj je to, čo k jedlu patrí. A aj tam sa človek musí samozrejme trafiť. Ľudia si myslia, že pivo sa hodí len k grilovanému mesu v lete alebo k pečenému kolenu, prípadne k rebrám. Ale nie je to také jednoduché, ako sa to niekedy zdá. A práve to je mojou úlohou, alebo našim cieľom, teda, aby sme ľuďom predstavili, že teda sú rôzne typy pív a že teda aj rôzne druhy jedál. Samozrejme aj tisíce možností, ako kombinovať pivo s jedlom. Na svete totiž existuje údajne viac ako 40 tisíc druhov piva. Hostia ich síce neochutnali toľko, no spojenie rôznych chutí jedál a vybraných pív si pochvaľovali. Vynikajúce. Hlavne to hlavné jedlo. Bolo fantastické tá kačka, perfektne urobená, bez chyby. Veľmi dobre, vynikajúce. Je to také ozaj na úrovni jedlo, takže super to je. Chutilo všetko, ale hovorím, ten kozy sýr ja nemusím, takže toto som ako odiechala, ale ináč ako strava bola dobrá. Jedlo bolo výborné. Večer zážitkovej kuchyne bol spojený so stým výročím narodenia šanzonierky Edith Piaf. Radi, keď sme to mohli ďalej pokračovať a stala by sa takou našou tradíciou aj do ďalších rokov. Z Malého Ruskova v okrese Trebišov, Ivana Kanuščáková.